20. decembra sa v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči uskutočnil ďalší ročník predvianočného turnaja vo futsale Polda Cup 2019. Súperiť prišli týmy štátnej polície Skalického okresu, mestských polícií v Holíči a v Skalici, odboru kriminálnej polície, okresnej prokuratúry a celok hasičov záchranárov. Po privítaní a povzbudujúcich slovách predstaviteľov Skalice a Holíča otvoril turnaj úvodný zápas mestskej polície Holíč so skalickým odborom kriminálnej polície. Domáci tým zvíťazil najtesnejším rozdielom 2-1. Rozdielom jediného gólu sa skončil aj druhý duel, v ktorom družstvo mestskej polície Skalica porazilo okresnú prokuratúru 1-0. Pomerne vyrovnaný bol aj celý tohtoročný turnaj, hraný systémom každý s každým 1x10 minút. Z 21 zápasov bolo 5 remíz, ďalších 8 súbojov sa skončilo najtesnejším výsledkom. Siete gólmanov rozvlnilo iba 60 presných zásahov. Najviac po 5 gólov padlo v troch dueloch, vrátane toho záverečného, v ktorom celok okresnej prokuratúry zdolal okresných hasičov záchranárov 4-1. Tímom zo Skalice sa i na tomto ročníku darilo. Ako tretí sa umiestnil celok obvodného oddelenia, druhú priečku obsadila okresná prokuratúra, víťazný titul vybojoval kolektív mestskej polície. Domáci tím holíckych mestských policajtov sa umiestnil ako štvrtý. Ďalšie priečky obsadili OKP Skalica, okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru a obvodné oddelenie policajného zboru Holíč. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Marian Klopan. Cenu pre najlepšieho strelca si odniesol Lukáš Šipol.